Oh! OK, tak toto tu na stvorenie nepoznám. Nie! Mapy, a tu sú sami. Nie! Takže čau, ja som len vás vítam u mojho ďalšieho videa, tentokrát som to s mojou sestrou. Ahoj. A teda, ideme si zahrať Lucky Block Challenge. Je to klasický Lucky Block mapu, ktorý sme pred chvíľou urobili však. Hej. A teda, moja sestra chcela byť vo videu, tak sa jej toto tu nás pre ne splnilo teda. Ďakujem. A ešte, že toto video natáčam so shaderami a moje shadery sú Chocapic verzia 3 Lounge s Waving Water a the most optimized shader pack, pretože toto natáčam na kancelárskom počítači, aby to nesekalo a tak. Dobre, takže budem sa volať vlastnými menami, lebo moja sestra má pravda, že nebude volať Moon. Takže Klára, zober si takto tu na Day si Survival. Jak? game mode survival. Dobre. OK, a zober si kromp a teda kto bude mať najviac diamantov alebo tak, no tak ten vyhráva. Všetko to bude dávať do tejto tvoje. Jej, som dostal hlavu. OK. Nie. Ja zdrhám. Time set day. Oni všetci idú po mne. Počkaj, ja dám easy a zase, okej. Resetoval som to. Ja si ešte, okej, bez krompáču, keď zomrieme, tak bez krompáča. Lucky sword. Ten sa veľmi, ale veľmi hodí. Nie, ja mám tie brnenie na kone. Sakra. mám pumpkiny, Ty. OK, máme mačky. Mám dia, toto sa mi hodí. Čo, ja mám tigričiatko. Ty kokos, mám 10 dia. Díky za dia. Ale nemám krompač ani tie veci, čo som mala. Ani ja nemám tie veci. OK, tu máš tie dia, daj si ich do ender čestky. A kde mám krompač? Nemám krompač. No, ideme, pokračujeme. To čo je za zombík? To sa spálno, to tých Lucky Block. Ďalší Lucky Sword. Vidíte, ako som PvP masterka. Tati, hej. Dobre. Lucky Villager. No, môžem ti pokať. Ja chcem Sword. Ty! zase. Luck. Time set. Nie, mám udicu. Mám čestku a tam mám samé drevo, dúfam, že to nie je TNT. Nemám som. ty kokos, ja mám luk a samé šípy. Oho. One is lucky, one is not, okej, okay, takže. Prešiel som cestou, get back. To je Blaze, ty kokos. Tam je ten taký veľký magma cube, ktorého nezabiješ ani keby si sa poskladala do kocky. A prečo by som sa mala? Mám ender perly. Aj ender vajco. Ty kokos. Mne to seká. Jej, mám obrazy. Ešte toto. Jej, ja tu mám chobotnicu. Mám lucky potion. Mám lucky potion. Hej, super. Bacha na toho magma cube. Zase. Na posrdiečka! Čo už?
Mám udicu. Ja to asi urobím, takže ja to tak resetnem. Tak, ja mám enžantovanú udicu. Zavesím tie. O, mám kytičky. Oh, ja mám diablok. OK, čo tu je? OK, drevo. Ovce ma nemajú radi. To není fér. Mám zase pol srdiečka. Aj mám tu na tie vajíčka creeper. Ocelo. A hlavne nezabudni, že vzácne veci si musíš uchovať do čestky. Dobre, OK. Takže keď máš nejaké vzácne veci, no tak... Makám. Mám ďalší Lucky Sword. Tak. Počkaj, ale mám dať aj tie vajíčka? To je všetko vzácne. OK, takže vajca. Je toto možné? Ale mám aspoň Diasword. A mám udicu, tu si nechám, a šipy. OK, ideme, pokračujeme. Ty kokos! Čo? Nič. ja mám luk! Congratulations. No, máš pravdu. Oh! Zombie, ja ho zabijem s enchantovanou udicou. OK, teda. Duš! On ide ku mne. Ne. Well, there's your problem. OK. Ja nemám žiadny problém, ale never mind. Mám zombíka na vodítku. Poď ku mne. Ti urobím budu. Nie, ďalší giant. Je, ďalší psíček. Traja. Tam sú traja. ja mám brnko! Tyhle, teraz také dropy FPS, zok mám 27 FPS. Zo shaderami. Ale shadery si nevypnem, lebo chcem, aby to bolo také pekné. Možno si ich zmením, ale... To čo bolo? Ja mám samé vlny. A hlavne nehovor po šarisky, lebo Česi nám nebudú rozumieť. Dobre. Lucky Villager. Lucky Villager, ja také chcem. No tak makám. Nie! Mne tam vybuchlo TNTčko! Nie, na mne padá lava! Mám zacné veci! Kokos! ja mám ty a ďalšie! Tebe fajne. Ale nezaslúžiš si to. Ja mám 3 tyčky a 2 dreva, alebo 2 dreva, alebo jak sa to nehávam. To drevo, 2 dreva. No, nie, je tu ten Bob! Nie, ja mám tu kúry! A mám lagy jak nič. Au! A ja som mal pri sebe Lucky Sword! Ja mám zlaté brnko! Ja mám zlaté brnko. Aj kožené. Ďalšie mačky. Ty kokos, na mňa ide zombie, ten... Obrovský zombi. Počkaj, ja idem. Ty kokos. Ja ho hitnem, aby išiel po mne. Ja som našla tvoje miesto, kde si umrel. Koľko vecí mám. Padni, vypadni. Nie, ide po mne Bob, Ten zombo. Ty kokos. Hej, to je ten Bob. Ja ho neznášam. To by ho znášal. Kura. OK, nevadí. Ty kokos, to je malá čestka. Tu mám Nether Star. OK, Lucky Helmet, Lucky... OK, to môžem ho kakať. Ja každý viem, kde to nechcem. Nie! Ja mám tvoje veci, haha, tvoje bývalé pekné veci. Bob a Bobek. Nie, kto ma zabíja? To ja som ťa zabíjal, lol. Čo tam mám? Ja si dám kožené brnko. Ja mám full set. Ja idem vraciať. Idem si vraciať tie nepotrebné veci. Nie. Ja mám bone meal. Okej. Ja mám Lucky Potion, Ja mám tú diamantovú motiku. Okej. To viem tak. Všetko dobré. Okej, tak toto tu mám stvorenie, nepoznám. Jaké stvorenie? Nereš. Dobre, ja nie viem. Ja už som na konci našej mapy.
čo? O, tam je dedina. Nie, ty nie. Ma opúšťať. Ja tak idem do kolečka, vieš. Lebo mňa zatiaľ ešte nič nezabilo. Počkaj, ja umieram, ja nemám jedlo. Ja nemám spýt. O, ja si dám zrnko. Ja nemám, nie. Keby... Je, som našla jablka. Našla jablka. Aha. To čo tu za prasatá? Vždycky spadlo na ten, na kvítek. Ty kokos, ty máš zlaté odbrnenie, čo to spáne. OK. Jela. Ešte nikdy ma nič nezabilo. Oh, nie! Oh, nie, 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 sakra, sakra, sakra. Bia, Bia som našla. Kriber! O nie, je to pavúk, ktorý po mne ide. Váňo, bum, jo. Ja som vykopala jeden nejaký blok. Makaj preč, pavúk. A tam boli také vajíčka a potom sa tam spavnú dáky pavúk, čo je kúra ten pavúk. Nechaj ma pavúk. Nechajte ma vy pavúky. Splňovanie level. Ow! Jedna. Musím sa napápať. O nie, Creeper! O nie, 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 ja nie, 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 au! O, ty kokos, keby si videl, jak tu to vybuchlo. Idem si zobrať tvoje, o, tvoje, toto zlaté veci. O, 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 ty kokos, ty kokos, ty kokos. Nie, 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 nie. Koľko minút natáčame? Natáčame 11 minút. Oh, okej. Okay. Oh, nie! Nie, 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 nie! Ja som mimo mapy. Okej, okay, idem parkourizmus. Zlatý noč. Dobre. Ešte už iba tak málo lucky blokov máme, toto musíme dať. Ha, že málo! Hej. Hej. Ó, oh, nie, je tu Gast. Ó, oh, get wrecked! Kde je Gast? Už som ho zabil. Super. Ó, oh, mám Ender Perlin. Až tu je ďalšia Ender čestka. Počkaj, však to je tá istá. Ó, oh, mám Diabrnko. Ty také nemáš. Ó, oh, okej. Okay. Hej! What the? Za mnou dačo buchlo. Asi Creeper. A to čo? Ó, oh, nie, ja som... Nie, ja som ho mal buchlo do pavúka. Ja mám jedno zrdiečko iba. Ah! Roď preč, ja si urobím asi diameč. Preč zombie, OK. Je, ja si urobím dialopatu. Ooo, ja mám 11 zlata. Dialopatu už mám a krompač ešte dia, ooo. nie, ten debilný pavúk. Nie, ja umrem. Ja umrem, ja idem mimo mapy a tu sú sami, nie, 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 mám pol srdiečka. Ty kokos. Nie, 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 nie. Ja idem ho meno spavnúť. Oh! Čo to funguje? To čo? Ja som do neho iba... Ja som do neho iba buchol a on už ma zabil. Ale nevadí. Je, ja som tu našla jednu... mačku, ktorá vyzerá jak Herobrine. A to je doslova fakt. OK, ešte kde sú lucky bloky? Nie viem už. Ešte tam musia byť nejaké. Mr. Rainbow. Hej, ešte tu nás sú lucky bloky, posledné kusy. Počkajte, ja toto tu zaberiem. Tak, okej. Okay. Poslednú dobu som taký lucky. Ja idem zabiť prasatá. Oh, one is lucky, one is not. Oh, damn! Ja som našla emerald! Nie, nie, nie! Jo, jo, ja som našla tvoje staré veci. Oh, už nenašla, lol. A čo, ty kokos! Tak, jo, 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 jo. Jo? Ty debil som... Nisa, už som hrešiť. Ja si berám z tej ender čestky. Au! A díke za pacet. O, dia, same dia. Všetky dia! O, ja som skoro spadol dolu, kde som... A mi to laguje jak nič, lebo toľko je tu povybukované. Ja mám dragon egg. Oooo! What? Okej. Okay. Okay. Oh, shit. OK, posledný lucky block. O, oh, nepočkaj, toto je...
Ja som si myslela, že to je obrovitanský torč. To co bolo? Včeli. Včeli? Ja mám ender, ja mám zlaté jabka a jedno enžantované. Čo o, ja mám zlato. Ja mám zlato a mám ender česku, takže tu mám náš... Samo ti dám enžantované jabka, hej. Nie, nemusíš. Musím. Nemusíš. OK, posledný lucky block. Oh! Ty kokos, ja mám plný inventár a ty si mi zabral endopelu. OK. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Keď sa vám video páčilo, nebude like, odber, sledujte nás a my sa budeme tešiť u ďalšieho videa. Môžete sa tešiť aj na ďalšie videa s mojou sestrou, keď chcete, napíšte do komentárov a čo chcete, aby sme natočili. A máme tu na pre vás taký menší TNT, menšie TNT prekvapenie za to, že ste toto video dopozerali, ale musíme dosiahnuť 300 lajkov. Dokážeme to? Áno, takže ide 3, 2, 1, ide. Oh! OK, takže ešte raz čau!